Pán s vami, čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal svojim učeníkom: Svätý Oče, zachovaj ich vo svojom mene, ktoré si mi dal, aby boli jedno ako my. Kým som bol s nimi, ja som ich zachovával v tvojom mene, ktoré si mi dal, aj som ich ochránil a nik z nich sa nestratil, iba syn zatratenia, aby sa splnilo písmo. No teraz idem k tebe a toto hovorím vo svete, aby mali moju radosť v sebe úplnú. Ja som im dal tvoje slovo, ale svet ich znenávidel, lebo nie sú zo sveta, ako ja nie som zo sveta. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich ochránil pred zlým. Nie sú zo sveta, ako ja nie som zo sveta. Posväť ich v pravde. Tvoje slovo je pravda. Ako si mňa poslal do sveta, a ja som ich poslal do sveta. A pre nich sa ja posvecujem, aby boli aj oni posvetení v pravde. Počuli sme slovo Pánovo. Pán stal z mŕtvych, Hristos voskrese, voistinu voskrese, skutočne vstal z mŕtvych. Pokračujeme, bratia a sestry, v tejto 17. kapitole Jánovo evanjelia. Už sme to počúvali v nedeľu, teraz vlastne to prešlo pár dní, 3 dní a môžeme sa spýtať, čo sa zmenilo za tie 3 dní. Za tie 2 dni. Hej. Je to to isté slovo, ale nie je tá istá situácia. Za 2 dni sa môže stať toho veľa. A je to to isté slovo, ale my nie sme tí istí. Za tie 2 dni, za tie 3 dni niečo Boh urobil v našom živote. Čiže preto to Božie slovo sa aktualizuje skrze tie udalosti, ktoré Boh dopustil v našom dennodennom programe. A dneska Pán Ježiš nás chce pozbudiť, aby sme pochopili, že On stále sa za nás prihovára a že stále ide pred nami. Jednoducho musíme pochopiť, že Pán Ježiš vie, čo hovorí. To znamená, že On sa modlí pri poslednej večeri, pri rozlúčke s apoštolov, a hovorí, že zlý má moc nad svetom, aj nad tými, ktorí sú vo svete. Preto sa prihovára za apoštolov a za všetkých, čo uvria v neho, skrze apoštolov. Čiže za teba, za mňa, za nás sa prihovára Ježiš Kristus, pretože vie, akú moc má zlý, akú moc má ten nepriateľ, akú moc má diabol. Čiže my nikdy nesmieme podceniť sílu protivníka. Nesmieme nikdy podceniť moc, ktorú má démon. Ale nesmieme predpadnúť smutku alebo beznádeji, pretože on je mocnejší ako Boh. Čiže veľmi dôležité je spojiť sa s Ježišom Kristom, uvedomiť si, že my sami sme veľmi slabí, respektíve nemôžeme nič urobiť bez Ježiša Krista. A poďakovať Ježišovi Kristovi, že On sa za nás prihováral už na posledné večeri. Poznajúc našu slabosť, poznajúc naše slabosti, vediac o tom, že diabol je mocnejší ako my, dneska nám navrhuje, aby sme sa spojili s ním. Aby sme všetky tie veci, ktoré konáme, aby sme konali v jeho mene. Potom môžeme uvidieť, aký sme svetskí, to znamená, ako milujeme tento svet, kritéria tohto sveta, ako veľmi my patríme tomto svetu. Hej. A to je úžasné, že Ježiš Kristus sa za nás prihovára, že môžeme žiť na tomto svete, ale vieme, že nepatríme tomuto svetu. Takže náš domov je v nebi, že tu sme na prázdninách. Čiže dneska poďakujme, že máme takého dobrého Boha, ktorý sa zjavil v Ježišovi Kristovi.
že skutočne ide pred nami. Toto je jeho obeť, že išiel na smrť, išiel obetovať svoj život, aby nás posvetil v pravde. Lebo je pravda je taká, že častokrát máme tak radi tento svet, tak máme radi svoju pravdu, našu vlastnú pravdu, to znamená častokrát aj lož alebo polopravdy, že nás nezaujíma pravda Božia. Čiže dneska poďakujme Ježišovi Kristovi, že nás učí ako žiť a poprosme si, aby sme milovali pravdu, aby sme milovali Božie slovo, lebo každý sa oháňa pravdou. Ale tu jasne napísané čierne na bielom, že Božie slovo je pravda. Čiže dneska Ježiš keď hovorí, že dal som im poznať tvoje meno, lebo ty si im dal poznať moje meno. To je veľmi zaujímavé. Hej. Božie meno je Jahve a slovo Ježiš znamená Boh spasí. Čiže kým som bol s nimi, ja som ich zachovával v tvojom mene, ktoré si mi dal. A o to ide. Vlastne to meno je Jahve. To znamená, on je, ktorý je. Dneska Ježiš chce, aby sme si zachovali život. Aby sme žili. Aby sme boli. Aby sme boli jedno s tými druhými. A to je vlastne, tá jednota sa dosahuje len skrze vieru v Ježiša Krista. To znamená, že ja môžem byť jedno s tým druhým, ak verím v meno Ježiša Krista, ak verím, že Ježiš znamená Boh spasí, Boh zachraňuje. Boh zachraňuje, nie my. To znamená, že všetky tie naše situácie nejednoty, keď prežívame nejednotu s druhými, Boh nás dneska pozýva uveriť, že len On to nám môže pomôcť. Že my ľudskí to nie sme schopní vyriešiť. Že ľudskí to nie sme schopní zvládnuť. Že potrebujeme na to tú pomoc, to spasenie, tú záchranu Božiu. A tak môžeme byť jedno s druhým. A potom ako následok toho, že uveríme v Ježiša, Ježiš, Jehošua, Boh zachraňuje, je tu jednotu, manželstvo, vzťahy, pokoru, lásku, vtedy prichádza to, že dal som im poznať tvoje meno. To znamená, vtedy druhý krok je to Jahve, ten je, ktorý je. Ak zakúsime vlastne tú jednotu s druhými, vtedy zakúsime, že sme, že existujeme. Bo naše bytie záleží na tomto. Naše bytie, naše to, že chceme žiť, to, že máme chuť žiť, záleží práve na tomto, či sme v jednote s tými druhými. Lebo keď nie sme v jednote s tými druhými, tak sa nám ani nechce žiť. Ani nemá zmysel žiť. Človek síce je, ale akoby nebol. Aj ten druhý. Je, ale akoby vzduch, akoby neexistoval. Čiže dneska uverme v to, čo hovorí Ježiš, že ja sa posvecujem pre nich, aby boli oni posvetení v pravde. Pravda je to, že my chceme byť spasitelia, že my chceme byť záchrancovia, že my chceme všetko vyriešiť, že my máme pravdu, že my vieme najlepšie, čo má robiť ten druhý, že my sme Boh, že sme Bohmi svojho života. Hej. A to je lož, to nie je pravda. Práve tam nás diabol dostal, tam zlý nás uklamal. Tam má nad nami moc, že toto si myslíme. Takže dneska poprosme si Pána Ježiša, aby nám dal Ducha Svätého, aby nám ukázal, ktoré sú naše, aby Duch Svätý nám ukázal, ktoré sú tie naše oblasti, kde nechceme byť v jednote s druhými. Alebo nie sme ochotní aj sa uponížiť, aby sme zachovali jednotu. Tými druhým, že zoberieme hriech druhého na seba, že zoberieme hriechy druhých na seba. Že sme ochotní obetovať svoju pravdu, svoj názor, svoje kritérium len na to, aby sme zachovali jednotu. Tak ako Ježiš sa posvetil. To je to posvetenie. Kedy
bol jedno s Bohom, lebo posvetenie hebrejský kidušim kadoš má ten istý základ ako etymologicky ako kidušim, to znamená svadba, svadby. Čiže manželstvo je vlastne to posvedcovanie. A to je vlastne obraz lásky Boha k svojmu ľudu. Že Boh sa predstavuje ako ženich svojmu ľudu a vníma ľud ako svoju nevestu. Hej. Čiže to posvedcovanie, ak si uvedomíme tú hĺbku, že tá svetosť je vtedy a dochádza k tej svetosti našej osobnej iba vtedy, ak pochopíme, že Boh chce s nami mať milostný vzťah a že patríme len Bohu a nikomu inému a potom ľuďom. Že Boh má na nás právo, prednostné právo a prvotné právo, ako má manžel, právo na manželku. To znamená, že vlastne to je veľké tajomstvo viery. Toto je veľké tajomstvo viery, keď Kristus ako ženich cirkvi má právo na naše duše ako na svoje nevesty. To je vlastne to posvedcovanie, keď si uvedomíme, že nikomu nedávame našu lásku. Na prvom mieste dávame lásku len Bohu a potom osobám, ľuďom, inštitúciám. Čiže poprosme Ducha Svätého, aby nám zjavil toto veľké tajomstvo. Hej. Aby nás zjednotil, tak ako syn bol zjednotený s otcom. Aby že vlastne bol tam tento vzťah, intimný vzťah. A to, o to ide. Potom máme účasť na Božej svetosti. Nech nám Duch Svätý pomôže pochopiť tieto tajomstva. Prajem vám pekný a požehnaný deň.